sa na praxi. Zoradte sa, deti, poďme a v tichosti. Utíšte sa, deti. Postavte sa do radu. Nevieš, kde je tvoja sesternica? Mala by každú chvíľu prísť. Tak chodte, môžete vojsť. Vanessa? Ona príde sem? Áno, bude asistovať pani učiteľke. Ide o prax v škole, ktorú musí absolvovať. Teda, pokiaľ príde. Nemaj obavy, bude tu ako na koni. Len čo sa jej podarí vstať. Toto je rovnostranný trojuholník, tento je rovnoramenný a tento je... Vstúpte. Dobrý deň, prepáčte. Toto je Vanessa, ktorá u nás bude týždeň na praxi. Už som si myslela, že prídeš až na obed. Prosím, zlož si veci na môj stôl. To je Martinkina sestranica. Bude tu celý týždeň, to bude zábava. Vyzerá veľmi sympaticky. A je krásna. Čo zvykneš robiť cez prestávky? Akú hudbu počúvaš? Vieš, aké príklady budeme mať na písomke? Počkajte, nie všetci naraz. Vytvorte rad. Vanessa, nechceš si zaskákať? So švihadlom? Radšej nie. Ľutujem, ale na to som už príliš veľká. Poďte, zahráme sa aj bez nej. Pokojne si vytiahnite bábiky. Karla chcela byť milá. Mohla si byť ochotnejšia. Nič zlé som nepovedala. Ja som sem na prax vôbec nechcela ísť. No inde už nebolo miesto. Buď vaša škola, alebo jazdecký klub. A dobre vieš, že nemám rada kone. Tu aspoň získam dobré hodnotenie bez toho, aby som pohla prstom. Vždy si musíte pozrieť ružicu so svetovými stranami, ktorá je v rohu na mape. Pomocou kompasu si ju potom správne otočíte. Na dnešnej hodine si povieme... Prosím, ona spí! Vanessa! Je to dôležité, zajtra predsa ideme na výlet. Áno, ale hovorili sme o tom už miliónkrát. O mape, kompase a všetkom ostatnom. Čo leží oproti severu? Erik? Pláže? Juh, Erik. Oproti severu je juh. Vraj pláže. Ten toho v hlave veľa nemá. Pláže? Každý sa môže pomýliť, Vanessa. A nikdy sa žiakom neposmievame. Musíme ich povzbudzovať. Dáš si na to pozor? Áno, sľubujem. Dobre, dôverujem ti. Som z tej praktikantky sklamaná. Hrozí, že jej bude musieť dať zlé hodnotenie. Drzosť a bezočivo sú žiaľ pre dnešnú mládež príznačné. Potom mi to ukážeš. Tak čo? Ako bolo prvý deň na praxi? Dopadlo to skvele. Všetci si myslia, že som úžasná. Výborne, cérenka. Som na teba taký hrdý. Áno. A mám už aj ďalší vynález. Vieš, myslím, že to dnes nebolo až také úžasné. Čože? A prečo? Pani učiteľka s tebou nebola veľmi spokojná. Myslíš? Skús sa viac snažiť. Zajtra ideme na výlet. Dobre, neber to tak vážne, Martinka. Ideme, slečna praktikantka. A nastav si budík. Zasa mešká. Ja jej nerozumiem. Si si istá, že tvoja sesternica žije v rovnakom časovom pásme? Ups, nezvonil mi budík. Zastúp ma tu, prosím ťa. Musím ísť ešte odovzdať nejaké dokumenty. Samozrejme. Dohliadneš na nich? Strážiť malé deti nemôže byť také ťažké. Čože? Ak chcete, môžem vám o niečom prednášať.
prednášať? To o čom nie. To hovorí? Len ich postráž. To úplne postačí. Tu si sa pomýlil. Vážne? Je to 72, nie 8. Mali sme to vydeliť, nie vynásobiť. No dobre, ale 3x4 je 14 a nie 12. 3x4 je 14? To je hlúposť. 14? A nie je to 14? No tak už dosť. Na to, koľko má rokov, toho v hlave veľa nemá. Každý sa môže pomýliť. Ale nie, ak nás má strážiť. Choď si sadnúť, ja na nich dozriem. Žartuješ však, ja som tu na praxi, nie ty. Mali ťa radšej poslať do materskej školy. A dosť! Nehovor so mnou takto, som už dospelá. Zverím ti triedu na 5 minút a už je to krik. Nemôžem za to, ona začala. Výlet s prekvapením je vybavený. Môžeme vyraziť. Hurá! Dúfam, že výlet prebehne bez problémov. Správaj sa už zodpovedne. Áno. Prosím, a kam pôjdeme? Prezraďte nám to. Potom by to nebolo prekvapenie. To je ako zlý sen. Hoci čo iné, len nie kone. To je hrozné. Sú špinavé a smrdia. Ona len žartovala. Kone má veľmi rada. Ak ste pripravení, orientačné preteky sa môžu začať. Dávaj na nich pozor, Vanessa. Si za nich zodpovedná. Máte všetko? Mapy aj kompasy? Áno, prosím. Veľa šťastia. To budeme potrebovať. Sme v najhoršej skupine. No! Pôjdeme už. Ostatní nás dávno predbehli. Robím, čo môžem. Je zábavné sa na ňu pozerať. Vedúcou skupiny som mala byť ja. A je to. Tak čo, ideme? Nesmieš pásť. No, ešte aj toto. Sever je tamto, takže juh bude tam. Musíme ísť doprava. Rýchlo, nech ich dobehneme. Počkajte, ja som tu vedúca, musím si to overiť. No. Ja kompas nepotrebujem. Nedržíš to opačne? Mám v tom prax. My v meste často študujeme plániky v metre. Overila som si to a musíme ísť doľava. Doľava? Určite. Ale kdeže? Musíme ísť doprava. A nie je to jedno? Doprava či doľava, aj tak tam prídeme. Nie sme v amazonskom pralese. Dúfam, že tam nebudú žiadne divé zvery. Si sa mračí. Hádam, sme len nezablúdili. Samozrejme, že áno. Blúdime tu už 2 hodiny. Povedzte, je to ešte ďaleko? Prosím, daj mi mapu. Tebe? A na čo? Dovedol by si nás na pláž. Ako chceš. Čo to bolo? Stačilo. Vanessa, daj mapu Erikovi. Vy dvaja nájdete správnu cestu. Tu je kompas. My pôjdeme za Karlou. Dúfam, že Karla nespadla z koňa. Môžem za to ja. Robím hlúposti. Teraz sme tu. Vidíš to? Tu! Ale nie. Sme na druhej strane. Pozri sa. Tu je sever a tam je juh. Konečne sme vás našli.
Kde sú ostatní? Tamto. Ale nie, tamto. Á, pomoc! Tam je, vidím ju. Si v poriadku? Výborne, Vanessa. Zvládla si to. Škoda, že si taká nebola od začiatku. Nuž... Vanessa, nechala si polovicu skupiny bez dozoru. Presne tak, pani učiteľka. Opustila nás a Erik bol vydesený. Čo? Správala som sa nezodpovedne. Zaslúžim si, aby ste mi napísali zlé hodnotenie. Ešte, že si tam bola ty. No... Ja si to premyslím. Ak sa budeš do konca týždňa snažiť, určite to zohľadním. Ste milá. Napadlo mi, že by som mohla priniesť do školy gitaru a niečo vám zahrať, aby ste mi odpustili. Ide mi to lepšie ako čítanie mapy. To som zvedavý. V slovenskom znení účinkovali Anna Brinčeková, Jozefína Talárová, Vanda Bernátová, Janka Štafurová a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali Zvuk Zoltán Litaši, produkcia Miroslav Fedor, asistentka réžie Tamara Čopová, preklad Zuzana Vargová, dialógy Elena Grohová, dramaturgia Daniela Krausová, réžia Hana Makovická. Vyrobila RTVS 2017.